zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Tak tu sa pozdravíme. Dobre. Ja, ty už si ma vystiskal. Takže prezidentoval a verím, že aj to je skúsenosť, ktorú vám môže sprostredovať, že prečo do toho šiel. Takže ja som teda Matej Brezovský. Konzultantka som partizánskom. A od roku 2018 vediem charitatívny projekt Daruj hračky. A teraz som Eduma. Moje meno je Dominika Razmiová. Program EU Erasmus+, je to najväčší komunitárny program Európskej únie na decentralizovanej úrovni. Netreba sa vzdávať a treba sa držať svojich snov asi. Klonovať sa zatiaľ nevieme, aspoň nemáme tieto informácie, že sa to dá. Ja som povedal, že už som v živote dostal veľa a je na čase to životu vrátiť. A takým najdôležitejším faktorom si myslím, že je nedostatok lásky. Ja by som vás tam rada aj vzdala. Takže ešte raz pekný večer, volám sa Martina Hrivňáková, už Čarnogórska, už 2 mesiace. A rada by som vám predstavila moju predstavu občianskeho združenia. Začnem najprv tak číselne. V posledných rokoch štatistiky hovoria, že každý rok pribudne na svete okolo 20 miliónov onkologických ochorení a vyše 9 miliónov úmrtí spojených s ním. Čo sú naozaj alarmujúce čísla a štatistiky tiež hovoria, že do roku 2040 sa tieto čísla zdvojnásobia. To možno ale ani nemusím tak viac rozvádzať, pretože verím, že skoro každý medzi nami pozná niekoho, kto je onkologicky chorý, prípadne si tým onkologickým ochorením prešiel, prípadne možno si s ním aj prebieha v prítomnosti. Jedným z tých človekov bola aj moja babka, Pavlinka, ktorá vlastne zomrela na onkologické ochorenie. Po nej sme pomenovali naše občianske združenie. Možno len predstavím, PS názorňuje stužka, ktorá je symbolom onkologických ochorení po celom svete. Ale Pavlinka nemusí byť symbolom len mojej babky, ale môže byť symbolom každého jedného z nás, ktorý sa nejakým spôsobom dotýkame tejto skupiny. V tomto roku som aj v spolupráci so Žanet a 4Z-kom mala možnosť viesť fokusovú skupinu v Brne, kde som mapovala potreby onkologických chorých a ich rodín, a príbuzných a blízkych ľudí. Z tejto skupiny vlastne, z tejto fokusovky vlastne vyplynulo, že táto skupina sa často cíti osamelo, opustenie, izolovanie, často zažíva pocity strachu a tieto veľmi silné emócie naozaj ovplyvňujú ich život veľmi negatívnym spôsobom, či už ich liečbu, ich možnosti spolupráce, lebo onkologické ochorenie a teda potažmo liečba je spolupráca onkológov, doktorov, verejnosti, ale zároveň aj toho onkologicky chorého a ich rodín. Mimo iného sme sa dozvedeli, že organizácie, ktoré v tejto dobe sú, nedostačujú a nepokrývajú všetky potreby, ktoré títo onkologicky chorí a ich rodiny prežívajú a majú. Našou víziou je teda, aby sa onkologickí pacienti a ich blízky necítili osamelo a dokázali spoločne zvládnuť toto naozaj veľmi ťažké a vážne obdobie. Našou misiou budeme podporovať dialog medzi onkologicky chorými a ich blízkymi, onkologicky chorými a odbornou verejnosťou a onkologicky chorými a širokou verejnosťou. Ale ako to dosiahneme, sú naše dva piliere. Prvou je informovanosť. Zlepšenie informovanosti verejnosti, aby rozumeli potrebám pred, počas a po liečbe. Zároveň nastavíme a podporíme dialog medzi pacientami a odbornou verejnosťou o emočnom zdraví a nájdeme riešenia pre vytvorenie individuálnej pomoci. Toto všetko by sme chceli stihnúť a nejak ako zapracovať do našej spoločnosti.
aby naozaj tie pocity osamotenia v tej liečbe, ale aj počas, ale aj tých onkologických chorých príbuzných, aby už proste sa necítili osamelo a osamotenie. Ďakujem za pozornosť a budem rada za otázky. Kika, nech sa páči, tvoje 3 minúty idú. Takže som Kristýna Cichová, ďakujem za slovo. A ja som to včera priznala, priznám to aj dneska. Sú 3 dôvody, prečo som tu. Prvým z nich je, že mám rada školenia Žanet. A ďalšie 2 sú, že neodštartovalo to teda týmto kurzom, ale odštartoval môj nápad pred 2 rokmi, keď som ako obyčajná účastnička sa zúčastnila kurzu povzbudzujúcej sebaobrany, ktorej som sa zúčastnila iba preto, že som chcela sa cítiť bezpečne, keď v Rači v noci idem z električky do domu a chcela som sa vedieť obrániť. Čo sa však stalo je, že som nenabudla iba pocit takejto fyzickej bezpečnosti, ale že tento kurz mi skutočne zmenil život. A to v tom, že napriek tomu, že ja pochádzam zo zdravej rodiny, z fungujúcich vzťahov, zažívala som vo svojom živote plno lásky, som zistila, že nemám takú seba dôveru a seba poznanie svojich hraníc a neviem si ich až tak nastaviť, alebo neviem, že si ich môžem nastaviť. Že viem v tom zažívať hanbu, viem, že bolo pre mňa v skutočnosti oveľa ťažšie povedať nie a povedať dosť, takže to myslím vážne, ako udrieť do nejakého pytla plnou silou, ako dokážem. Tretia vec, prečo som tu, je, že som v rámci svojich dobrovoľníckych skúseností sa stretla s mnohými ľuďmi, ktorí boli z horšieho prostredia ako ja, zažili menej zdravých vzťahov a takáto nejaká vedomosť o tom, že môžu mať nejaké svoje hranice, že sa nemusia hanbiť, ak sa im niečo nepáči a chcú to povedať, že ak im niekto ublíži, nie sú oni vinní za to, to nezažívajú alebo nemali tú možnosť sa to dozvedieť a prišlo mi nefér, že ja som teda mala tú príležitosť získať ako keby nejaké takéto vedomie a zažiť to na vlastnej koži a ľudia, ktorí to potrebujú o mnoho viac alebo majú o mnoho menšiu vedomosť, k tomu nemajú taký ľahký prístup ako ja. Preto som sa teda prihlásila na toto vzdelávanie a toto je zatiaľ taký predbežný názov občianskeho združenia Moje hranice, ktorého víziou teda je, aby mládež, ktorá, ako som povedala, nezažíva zdravé vzťahy v rodinách, mohla viesť kvalitný osobný, rodinný a pracovný život práve cez to uvedomovanie si svojej hodnoty. Čiže tou misiou a teda tým produktom je, že toto občianske združenie by malo vzdelávať, spájať a podporovať mladých ľudí zo zraniteľných skupín, aby chceli, mohli a vedeli rozvíjať svoje zručnosti v budovaní zdravých vzťahov, aby vedeli, že môžu povedať nie a nemusia sa za to hanbiť. Aby vedeli, že môžu povedať, že sa im stala nejaká nepríjemná skúsenosť, že niekto prekročil ich hranice a necítili sa oni zahanbení tým, že sa to udialo. Piliere, ktoré teda vidím v tejto organizácii, sú, ako som už povedala, zdravá sebahodnota, hranice, bezpečnosť a zdravé vzťahy. A to je za mňa všetko. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Matej a Andrejka, nech sa páči. Môžeme začať? Tak. My sme neochotníci, sme piešťanský ochotnícky súbor divadelný. A ak ste sa niekedy ocitli v Piešťanoch po 9. večer, tak ste si mohli všimnúť, že sa tam prakticky nič nedeje. A taká častá fráza, čo zaznie od obyvateľov Piešťan, je, že na čo pôjdem večer do mesta, veď aj takto nič není. Tak my ako študenti gymnázia sme sa to rozhodli zmeniť. Takže kto sme a prečo to robíme? Ako Andrejka spomínala, sme ochotnícky súbor, ktorý spája láska k divadlu a škola, kde sme sa vlastne spojili a prišla táto iniciatíva. Väčšina z nás od malička venuje sa divadlu a teda máme v tomto dlhoročné skúsenosti. A vzhľadom na to teda, že chodíme na gymnázium a aktívne sa angažujeme v
mestskom živote, tak vidíme teda tie jasné diery a cítime, čo nám chýba a teda chceli sme to takto vyplniť a zobrať iniciatívu do vlastných rúk. Keď teda hovoríme o našej vízii, tak chceme, aby aj tí, ktorí sa nenašli napríklad v športoch alebo nejakých iných aktivitách, našli miesto v kultúre a nenudili sa doma, pretože veríme, že každý má právo na to, aby sa mohol seba vyjadriť a každý by mal dostať priestor na to, aby mohol rozvíjať svoje koníčky a svoje hobby. Našou misiou je založiť divadlo, v ktorom sa mladí umelci budú môcť vyjadriť. Nielen ako herci, ale ako aj režiséri, či dramaturgovia, alebo kostyméri. Našim jediným cieľom nie je iba hrať, ale je aj poskytnúť útočisko pre mladých, aby sa mohli vyjadriť, aby mohli kreatívne zmýšľať a aby dostali nejakú motiváciu na ceste k nájdeniu samého seba. Ako som už spomínal, tak podpora športu alebo možnosti pre športovcov je oveľa viacej, pretože myslím si, že každý dobre vie, že v každej dedine sa hrá futbal a v každom meste teda je veľa športových aktivít. No my teda ako mladí umelci cítime, že pre nás je tu veľká, teda ako som už hovoril, veľká diera, ktorá tu chýba a my chceme tieto možnosti priniesť aj medzi naše kruhy. Ďakujeme za pozornosť. Páči sa, dámy. Dobre, takže ja sa volám Silvia Gajdošová a určite chcem na začiatku možno povedať, že kým sme dospeli k tomuto, čo teraz vám odprezentujeme, bola dlhšia cesta, pretože úplne pôvodne sme zvažovali aj o vypomoci do afrických škôl, takže finálna verzia nášho projektu vznikla dneska po obede. Takže keďže sa tam rysovali viaceré cieľové skupiny a chceli sme vychádzať z našich skúseností a niečo, čo by sme naozaj dotiahli do konca, kde už máme ako keby rozpracovaných partnerov. Takže teraz vám odprezentujeme občianske združenie Zelená sova. Možno na začiatku, predtým ako ešte vôbec neviete, čo bude, tak asi také základné symboly, prečo sme to vôbec tak nazvali. Takže zelená je farbou nádeje, sova ako symbol múdrosti, veľmi tradičný. Máme tu aj srdiečko, ktoré nie je úplné. To znamená, že je tam ako keby nejaký emocionálny deficit alebo nestabilita a sovička má jedno krídlo a všetci vieme, že s jedným krídlom sa nedá vzlietnúť. Takže z týchto všetkých myšlienok sme vlastne vyskladali to, čo vám dneska odprezentujeme. Východisková situácia, ako som ja na začiatku hovorila, že mám skúsenosti aj v detských domovoch, aj s nejakými charitatívnymi akciami, a teda jednu už teraz bude 6. ročník Daru hračku. Každoročne, keď aj sledujem tie výstupy, tak som si nejakým spôsobom uvedomila, že tá materiálna pomoc v podobe hračiek alebo potravinovej pomoci alebo finančnej je veľmi super a pre nejaké riešenie napríklad pred Vianocami je určite potrebná, ale je to ako keby len taká náplasť, pretože nerieši tú situáciu detí, v ktorej sa nachádzajú. Ide konkrétne naša cieľová skupina detí zo sociálne slabšieho prostredia. A preto sme si pripravili víziu, že sme tu preto, aby deti zo znevýhodneného prostredia, vybrali sme deti prvého stupňa základnej školy, dokázali efektívne tráviť voľný čas, rozvíjať sa v oblasti sociálno-emocionálnych zručností počas letných prázdnin, kde by napríklad budovali sebavedomie, našli častokrát svoje talenty, zvýšili svoju sebahodnotu. Vlastne to spektrum tých sociálno-emocionálnych zručností je veľmi silné. Je to aj veľkým trendom vo svete. Na západe už to prišlo aj do inovovaného školského vzdelávacieho programu, ale my by sme chceli si tie deti zobrať, aby nakoniec napríklad nekončili u vás v centre, ale naozaj, aby na jednom mieste dostali tú podporu, taký balíček do života. Takže našou misiou bude vzdelávanie vlastne, pretože akoby cieľom už tohto nášho občianskeho združenia bude nejaký tábor, konkrétne s názvom Zelená sova. A vlastne, aby tento tábor mohol fungovať, tak budeme musieť nájsť vlastne nejakých mládežníckych lektorov, ktorých budeme musieť najprv prevzdelať, ktorí budú vlastne vytvárať príležitosti pre tieto ohrozené deti z týchto znevýhodnených alebo sociálne slabších skupín,
alebo teda rodín, a vlastne budú s nimi efektívne tráviť voľný čas prostredníctvom rôznych hier a na základe vlastne pilierov, ktoré sme si zvolili. To celé bude prebiehať, takže v prvom procese je sieťovanie, to je v podstate nejaká spolupráca s odborníkmi v tej problematike, ktorí vlastne sa zamerajú na tú cieľovú skupinu a vlastne budú hľadať nejaké tie problémy, ktoré tie konkrétne deti majú, a na základe toho ich budeme vlastne nejako vedieť zoskupinovať a venovať sa presne tomu konkrétnemu, čo treba. A potom je tam vzdelávanie, čiže to bude tvorba nejakých už tých konkrétnych materiálov, konkrétnych nejakých implementovaných procesov v tom procese toho tábora alebo toho celého vlastne fungovania. Akvizícia kontaktov, čiže spolupráca už s vlastne nejakými neziskovými organizáciami alebo s niekým, kto má už nejakú prax, nejaké výsledky. S ktorými nejaké, robím 6. rok, že už vlastne, vieme, áno, že tie kontakty oni majú, ktoré my nemáme. A vlastne teda výsledkom bude ten pilotný projekt v Nitre, zážitkový tábor, vlastne, kde sa to celé bude odohrávať v nejakom príjemnom prostredí. A ešte veľmi dôležitá vec, ktorú sme nepovedali, je, že tých, ktorí zaškolíme, vlastne tých mládežníckych lektorov by sme chceli vybrať z pedagogických škôl, aby tie skúsenosti, ktoré pri tom, čo im dáme, pri tom vzdelávaní, mohli použiť aj neskôr vo svojej praxi, aby oni nekončili, že už sú starší, idú do zamestnania a vlastne nebudú robiť v tých táboroch, ale aby neskôr, keď budú pracovať s deťmi, spoznali tie deti a vedeli využiť tie vedomosti aj ďalej. A toto vlastne ako keby taký, áno, ten posledný obrázok, že tá vlastne tá Sova už má tie dve krídla, takže to finále našho toho ako keby projektu, že tá zelená sova, ktorá je takým symbolom, by mohla vzlietnúť ako tie deti, ktoré by teda prešli takýmito tábormi. A taktiež je tam vytvorené akoby to srdiečko, takže je tam tiež nejaká, ano, taká sociálna nejaká istota, alebo dôvera, alebo radosť, alebo nejaké naplnenie, ktoré tam predtým chýbalo. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozornosť. Počúvajte na to, že ste to dávali dneska po obede. No, takže dámy, nech sa páči, vaše 3 minúty začínajú. Dobre. Tak ďakujeme za slovo. My sme sa teda rozhodli založiť občianske združenie s názvom IPEDU. Pôvodne to mali byť rôzne iné názvy a predchádzal tomu silný brainstorming a nakoniec sme sa teda zhodli, že v jednoduchosti je krása, a zložili sme to vlastne zo služieb, ktoré chceme poskytovať, čo sú teda informácie, poradenstvo a edukácia. S tým, že e-bude ešte trošku iné, je to v procese spracovávania, a je to tam preto, že chceme vlastne pracovať s emóciou. Dnešné vymyslené motto, ktoré sa nám veľmi zapáčilo, bude žiť bez výhovoriek. Či naša vízia je, aby znevýhodená mládež Slovenskej republiky vedela predchádzať rizikám súvisiacim so životom v neúplne náhradnej a v nepodnetnej rodinnej starostlivosti. A čo sa týka našej misie, tak budeme poskytovať vlastne informácie, poradenstvo v sociálnej, právnej a sexuálnej oblasti a vzdelávať ich pripravenosti na život s rešpektujúcim prístupom. Čiže momentálne vlastne realizujeme projekt, ktorý sme podali ako neformálna skupina so zámerom, aby bola znevýhodnená mládež pripravená na zaradenie sa do spoločnosti a bola spoločnosťou prijatá. Ale počas realizácie projektu vlastne sme v našom regióne sme zistili, že vlastne toto neformálne vzdelávanie je pre mládež zaujímavé a je prínosné a teda chcené. Čiže sme zistili, že vlastne vzdelávanie, teda že jeden projekt nestačí a teda, že si chceme založiť občianske združenie. A našim cieľom je obsiahnuť celú Slovenskú republiku a poskytnúť mládeži zo znevýhodneného prostredia možnosť neformálneho vzdelávania rovnako a bez rozdielu. Dobre, a tu teda zhrnieme, že čo vlastne chceme a čo by malo byť takým cieľom nášho projektu, alebo teda aspoň tých začiatkov, čo sme si dneska zložené povedali, že tak do 2030. A to by bolo teda, aby sa podporila inklúzia mladých z tohto znevýhodneného prostredia voči teda spoločnosti a z jeho okolím, teda ich okolím. Aby bola táto zraniteľná mládež schopná a motivovaná sa zapájať do dobrovoľníckej činnosti, nakoľko sme teda už jedno takéto stretnutie mali.
A nikdy im táto možnosť nebola ani ponúknutá, nikto im to neponúkol, nedozvedeli sa o tom inak ako od nás. A aby účastníci teda neformálneho vzdelávania zo znevýhodneného prostredia odovzdávali tie svoje nadobudnuté vedomosti, ktoré od nás dostanú mládeži z rovnakého prostredia. To sme sa taktiež už teda v rámci nášho projektu, ktorý už začal, keďže sme sem tiež tak viac menej nastúpili do takého rozbehnutého vlaku. A máme ten projekt taký, že už tam máme mladých ľudí, ktorí sú ochotní vlastne odovzdávať tie svoje vedomosti tým ďalším generáciám, ktoré sú tam. Ako je teda, spomeniem na nášho možno budúceho kolegu, Dávida, ktorý má 19 rokov, už vyšiel z detského domova a momentálne teda pre ten detský domov aj pracuje. A presne s týmto teda chlapcom by sme sa chceli spojiť a chceli by sme takto tých mladých ľudí viesť, že budú pomáhať tomu svojmu okoliu, v ktorom vlastne vyrastali. Že sa to dá. A ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme za pozornosť. Poďme na to, Marcel, nech sa páči. Dobrý večer, teda moje meno je Marcel Karvaj a dnes vám poviem niečo o potenciálnom občianskom združení. A teda, volalo by sa to, že Patronus, toto je logo. A preto je to Patronus, lebo Patronus je, ak poznáte Harryho Pottera, je to ochranné zaklinadlo alebo ochranné kúzlo, ktoré má chrániť pred dementormi, čo sú také veľmi, veľmi negatívne postavy, ktoré vás dostávajú do depresie. A Harry Potter má teda Patronusa v podobe jeleňa, tak preto je tu jeleň. A sú tam teda farby čierna, biela, čo možno neviete, ale je heterosexuálna vlajka, ktorá je čierno-biela. A potom je tu teda queer vlajka alebo gay vlajka, ktorá je dúhová. Moje potenciálne občianske združenie sa dotýka obidvoch komunít, čo si ďalej vysvetlíme. Takže prečo sme tu? Aby sa queer ľudia na Slovensku cítili bezpečne a slobodne byť sami sebou. To si myslím, že hovorí za všetko. To bezpečne vychádza vlastne z tej potreby aj, že naozaj nejako keby silný, veľmi polarizovaná je spoločnosť, tak by som to povedal. A mám pocit, že sa polarizuje čím ďalej tým viacej, až do takých extrémov, čo sme mali teda možnosť vidieť, počuť minulý rok. Čo sa stala tá tragédia. A slobodne byť samými sebou. To nemyslím len v zmysle, že byť samými sebou voči heteronormatívnej spoločnosti, že teda, že by sme sa mohli nejak slobodne prejavovať a že by sme neboli súdení. To sa nedá úplne odstrániť, ale aby tam aspoň z tejto strany bola tolerancia, ale aby sa ľudia aj slobodne cítili byť sami sebou voči sebe. Lebo často u queer ľudí na Slovensku, s čím sa zastretávam, existuje taký akýsi self-checking, že teda sa tvárime a hráme sa, aby sme vyzerali ako heterosexuáli, aby sme nepôsobili, že sme gay, aby sme pôsobili, že sme proste z tejto komunity. A dokonca teda zrovna minulý týždeň som sa rozprával s jedným známym, ktorý musí v telefón, lebo on pracuje prostredníctvom telefónu preto, lebo je na ňom veľmi vidieť, že je gej a že pôsobí zženštilo a že mu to odrádza klientov, takže hovorí len po telefóne a takisto musí používať trošku hrubší hlas úmyselne, lebo sa mu veľakrát stalo, že ho vlastne klienti odmietli. To je len jeden z mnohých príkladov. Aká je súčasná situácia vo svete, čo sa týka akceptácie queer community, je nasledovná. Vysvetlím vám, o čo tu ide. Tie najmodrejšie časti, čo je vlastne západná Európa v našom prípade, tie sú najotvorenejšie a najviac akceptujú queer komunitu. A potom, keď ideme do tých bledších, tak tie sú najhoršie. Ale čo je to nás zaujímavé povedať, že vlastne tá stupnica je od 1 do 10 v tom indexe akceptácie. A u nás na Slovensku za tých 10 rokov, vlastne od 2008 do 2018, my sme vlastne na nejakej trojke z desiatich v akceptácii. A
a sme sa neposunuli. Proste, že tento symbol, ten rúžový znamená, z tých 10 rokov sa to tu na neposunulo. Proste stagnujeme, čo sa týka akceptácie queer ľudí. A teda ešte na Slovensku, ako 56% Slovákov verí konšpiráciám podľa agentúry Globsec. A teda si poviete, že konšpirácie to je všeličo možné. Ale teda tu na som vám dal zoznam, že 18 konšpiračných teórií, ktoré sa dotýkajú LGBT komunity, lebo často ľudia, ktorí veria konšpirácia, tak vlastne takmer vždy, 90% proste ľudí, ktorí vedia konšpiráciám, tak sú tam zakomponovaní queer ľudia ako nejakí démoni. Toto je vlastne následok toho, že vyústilo to až takéto niečo, že proste mladý človek veril tak silno dezinformáciám, tak silno bol v konšpiračnom svete, že až ho to vypudilo k takémuto niečomu, že zabil vlastne týchto dvoch ľudí na základe ich sexuálnej preferencie. A teda čo s tým chcem robiť? Budovať a rozvíjať priestor na dialog medzi queer ľuďmi a heterosexuálnymi ľuďmi k vytvoreniu vzájomnej akceptácie. To je tak obrovská vec, ale aj veľmi, veľmi dôležitá, že jednoducho niekto to už robiť musí, tak to chcem robiť ja svojím združením. Prvotné aktivity bolo, že pomenovať konflikt a zozbierať dáta pre identifikáciu potrieb komunít. Takže by som sa pýtal aj tej komunity, čo im vadí na tej druhej komunite, čo vlastne, prečo vlastne nemôžu prichádzať do kontaktu. Potom vytvoriť platformy pre edukáciu, aktívne vzdelávať obidve komunity. Budovanie hetero ally komunity. Hetero ally sú ľudia, ktorí ako keby akceptujú queer ľudí, ale nie sú queer, sú heterosexuálni. A tú komunitu a tie budovanie tej komunity vidím ako kľúčové k tomu, aby sa vybudoval vlastne most medzi týmito dvoma. A empowerment queer ľudí, tam je vlastne také core veci mám, že otvorenosť, ľudskosť a prijímajúci prístup. A to je moja filozofia, alebo naša filozofia, že rozmanitosť je prirodzená súčasť života, spája nás, je to dôvod na oslavu, nie na nenávisť. Amen. Tak, nech sa páči, dámy. 3 minúty. Vaše. Najlepšie nakoniec. Áno, no. Takže dobrý večer. Naše meno je Dominika a Rebeka. A my tak narýchlo sme ešte doklepali naše logo. Ako vidíte, je to bez úzkosti spolu, čo veľa akože nasvedčuje aj vlastne, čoho sa bude týkať aj naše občianske združenie. Ruky preto, lebo my chceme niekoho vlastne podporiť a podržať, ale prejdem k veci. Sme začínajúce sa občianske združenie, ktoré bude založené práve preto, pretože mladí ľudia sa boja rozprávať o svojich úzkostných stavoch. Taktiež aj mladé mami napríklad z detských domov, ktoré sa pripravujú na materstvo a majú tieto úzkostné stavy. Na základe prieskumov napríklad novovynárujúcej sa potreby mladých ľudí od Tomáša Pešeka a organizácia YouWatch v záverečnej správe uvádzala trendy pre, proti a do seba, kde sa zistilo, že mladí ľudia trpia mnohými nezvládnutelnými psychickými, duševnými problémami a stavmi, medzi ktoré patrí konkrétne aj táto úzkosť. Úzkosť nemajú s kým zdieľať, nemajú bezpečné prostredie, tým pádom tým trpia a tým trpia a teda niektorí sa možno aj snažia hľadať tú pomoc a možno nájdu, máme nejaké organizácie, ktoré sa zaoberajú duševným zdravím, ale neveľa sa ich zaoberá práve tými úzkosťami, čiže možno nenájdu práve tú pomoc, ktorú by potrebovali. A práve preto my sme sa rozhodli založiť toto naše občianske združenie, kde budeme mať vlastne to zameranie na iba tie úzkosti. A čo je aj vlastne výhodou, je, že práve my ako zakladateľky toho nášho najbližšieho občianskeho združenia sme si taktiež týmito úzkostnými stavmi prešli a aj prechádzame. Preto by sme chceli vytvárať pre týchto mladých ľudí a pre tieto mladé matky toto bezpečné prostredie, aby sa nebali rozprávať o týchto svojich problémoch a taktiež ponúkať spôsoby, ako najlepšie sa vysporiadať so svojimi problémami a eliminovať ich spúšťače. Čiže v najbližších rokoch, keď nám pôjde toto občianske združenie, by sme chceli viacej zmapovať skupinu mladých ľudí od 15 až 30 rokov.
taktiež aj tých mamičiek, konkrétne z tých detských domov. V čase prípravy na materstvo, ktoré bojujú vlastne s tou úzkosťou, poskytovali by sme poradenstvo. A konkrétne aj vlastne s odborníkmi z oblasti psychológie, psychiatrie, sociológie. A cennou skúsenosťou. Cenným doplnením tohto. By bola aj osobná skúsenosť iných ľudí, napríklad živé knihy alebo také niečo podobné. A tiež by sme chceli vytvoriť aj podporné skupiny, kde budú vlastne ľudia si hovoriť sami, každý sami sebe o tých ich problémoch. A ako vlastne bojovali a že či našli aj vlastne tú, oni niekde tú podporu. A to je asi tak všetko. Ďakujeme. Ďakujeme. Všetkých vidíte. Počkaj, pozriem sa najskôr. To nevidí objektív, ten nie na objektív. Ale objektívne sa pozerajte. Dajte telefón. Brucho som ťahol. Ďakujem pekne. Ja to mi nepomôže, hej. To už je profesionálna informácia. Thank you.